Čaute dámy a páni pri ďalšej epizódke z hry Plants vs. Zombie. Pozeral som, že aká dlhá je táto hra, takže mali by sme mať dva finálne levely alebo tak nejako. Ale pri mojej schopnosti je to hrať. No, uvidíme. Takže nebudem sa zadržovať, ideme na to! No, takže kde sme skončili? No, takže máme tu level 5, 9. kolo. Tak to som zviedav toto, čo nám to tu všetko prinesie. Pretože máme 3 vlny. No a som zvedavý, ako to uhrám s 3 vlnami, keďže tu moc toho nie. No, tak daj. No, super. A už som tam dal takú somarinu až no. Čiže začal som veľmi dobre. No ešte no slnečko mi daj. Rýchlo. No uvidíme, či ho to spomalí chalaniska. No, takže vidí to blbie. Veľmi blbo to vidím. Že som začal. Takže uvidíme. No du, daj vás slnička rýchlejší. Toto som zvedavý, kurňajs. A aj ďalší zombák ide. Ale ty slnečka idú jak pomaly. Ako mali tú hru troška zrýchliť, ale tak nevadí. Máme takto. Okej, dobre, máme slnečka. No, už idú zombáci, no ja to nestihnem. Kto ten ide stredom, čiže mám potrebovať ešte jedného. Takto. Fajn, ten je v cajku. Brains. Áno, že ste v mozgy, ale idete po zelenine. To je dobré, no. Vecičky, veľmi dobré. Takto. Jak mu to caplo na hlavu. Takto. A vidiaz. Okej, dávame sem. Dobre, zatiaľ to vyzerá dobre. No, máme tu prvú voľnosť, som zvedavý, či to uhrám. Alebo nie. To som zvedavý. No a dávaj, poď mi. Tak, on to zaplo na hlavu, teraz dostane dvojitú nálož. Ajaj. To sem a poď. Semkaj. A semkaj. Tak to. No
ukáž, čo ješ. Aj, toto nie je dobré. Nie! No aha. Budem potrebovať tie melóny, ale zatiaľ na melóny nemáme, takže to je smolík. Ale nevadí, voľa ako sa toto prešmohdrcháme s týmto. A uvidiaľ. Finálny wave, no tak daj, uvidíme. Potrebujem melón potrebujem. A tam to bude good. Kámo, ale tak to je. Kto? Naozre, vôbec to neodrazil. No detektív. Aha, ten ide jak ništ. Kámo, ale tak. Žiadnu výbušnú som si sem nedal. Kokso! Okej. Kámo, ty slnká sú tak pomalé. Ale že tak sú pomalé ty slnká. Fú, dám to. Asi nie. Nie. Kokso, takto som nahradý. Takto som nahradý toto.
Tak, to som skončil. Toto som skončil. No neexist. Takže to bude kolo. Nejak mu to padá na tú prašinu. Kakšo. Dobre, dobre, no dobre. Toto som zvedavý. Ale to zažerej. Tak ale... Vaj. Sorry, dámy a páni, že nekomentujem, ale momentálne som na to sústredený. Takže som rád za to. Thank you.
Tak ale nežer to! Čo by sa podarilo asi? Alebo nie? Poď. Kámo, ale som to tuto naukladal. Koto, to je veľa toto. Ja sa mi ľúbi. Ani zombáci nebudú mať kade prejsť. Nevadí. Nevadí, voľa ako to spravíme. Tak to, slnečka, padajte na radosť. Okej. Máme tu Big Boya. Tam nevidím. Toľko zombákov je tu.
Roxo, ten krpeť. Jo, je to. Paradiška. Doktor Edgar Bombos, no daj. Ah.
Kámo, to nie je možné toto. No ešte je tento. Konečne! Jo! Tak, dámy a páni, to by sme mali dohrať tú hru Plants vs. Zombie. Čo dodať? Nepamätám si ten posledný level, že by bol taký ťažký, ale tak prešli sme to, vydržali sme, zombie sme porazili, takže vidíme sa pri novej sérii, neviem ešte aké hry, takže čau.